Môžeš. Teraz daj tichšie. Teraz daj tichšie. Potom jak pôjdem do šlasnejšie. Čaute, Ľubo Kulík. Toto je 25 jednotka kvalifikácia Czechia Throwdown, kategória Master. Počkaj, tu máme, idem od 2,5, 5 a 10. Teraz máme na šinke 20, 1,25, 15, 20, čiže 92,5 začíname. Tak. Tu máme na workout 20, 15. A tu nám máme 25. A ešte aj tu, druhú stranu. No tak som videl, že robili z obidvoch strán, vieš. 25. Vieš? 75. Môžeš jemne pridať vás teraz. Dobre, Starky, počkám, či... Nie, poďme. Môžeš dať jemný hlas. Povedz, kedy? Dobre, púšťam. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Poďme. Odstari. A rýchli hore, rýchli hore. Hore. Tak. A rýchli hore. Tak, super. 45 sekúnd za nami. 50. Za nami. Za nami, hej? Pôjde kurva, ľahko to vyzerá. Pekne na seba, nohami, prúdko hore. Za chlapci. Ahojte. Čau. Minúta 20 za nami. Minúta 30. Dávaj, Starky, ideme hore. Poď. Poď hore. Plač. Tak, Starý. Dobrá, takisto poď. Vysoké poď. Máš, máš. Boha! 1,50. Časy, keď som dal, som dal. A potom dá akú pauzu medzi týmto? Či rovno ideš hľadať? 2,10 za nami. Minútu. Skús, jeden, poď. 2,25 za nami. 2,30. Pomaličky ísť, poď. Pôjde, starý. Ideme, sila, sila. Viac rozbehni ten druhý, pôjde, poď. Poď na seba. Poďme hore. Máš. Dobrá. A rozbehni. Poriadny nádych. Poď z dola agresívne, teraz. Hop.
Dobre, 3 minúty. Lepšíme veľká. 40 sekúnd. 40 sekúnd do začatia. Začínam teraz, hej? Áno. 25 sekúnd. Vedro máš, keby dáčo z pravej strany ešte. Takže pripravíme sa za 10. 5, 4, 3, 2, 1, poď. 1, 2, 3. Jeden, dva, tri. Dobre sa. Dám masy lapy. 1, 2, 2. Dobre. A poď. 3, 4. Výborná. Ideme 6 rástrov. 1, 2, 3. Výborne, ešte trojka. Jeden, dva, tri. Super, starý. Jeden, dva, tri. Tak, dole, doplň, keď máš, je to staré, hej, dole. Pozíčku iba. Hej, nastavíme. 4, 5, 6. Poď starý, poď 5:40 čas. 1, Rozumne, poď. 2. Výborné, rozum, ideme. Poď. 3, 4. Výborné, ideme na 9. 6:10 čas. Tak si tu normálne zložiť dolu, nie na one, hej? 1, Rozumne rozdiel. 3, 4, 5. Dobrá, starý. Dobrá. Ideme ešte štyrku, vyklepať. Poď, poď. 6, 7, Poď. 8 Dýcháš. a 9. Krásne, starý. 6:55. Poď, silný. 2, 3, Poď, rozumne. 4, 5, Poď, ešte jeden. Dobrá, starý. Poďme, poďme. 7, 8, 9. 7:45. Ideme 4 masla. Do 13. ide, ne? Hej, hej. Jeden,
Poď. 2. Dvojky sú super starí, pekné, to je rýchlo. Dobre. Krásne, rýchle dvojky, starí, pekné. 4. Dobrá. Prejdeme 12. Poď, rozumne rozdiel, poď. 1. 2. 3. 4. 5. Dobrá. Osem 48 starý. Poďme, Lobe, poďme. Už ju bereš, poď. 4 minútky. 7. 8. 9. 10. Ideme starý, bojujeme. Poď. 10. 11. 12. 9:30. Poď už si zrob. 1. 2. 3. Poď. 3 minútky do konca. 3. Poď. 5. Poď. A poriadne nakopni. Trošku viac nech dopínam, bo také nahranie to je na videu. Hej. Lobe, trošku viac dopínaj potom. Poď. Tak, dobre. Dobre. Starý, 2 minútky teraz. Poď. Posadne bez novu repu, starý, ideme. Máš. 11:20. Koľko zrobil vtedy? Čo? Stop to teraz? Poď, starý, poď. 1. 2 je čas, poď, ideme na to. Dobrá. 3. Na nohy. Tak. 4. Dobre, starý. 11:48. Bude zlepšenie, to je on čo. Bude to tam. Poď. 1. 2. 3. Minúta. 4. Dobrá, starý. 6. Krásne, starý. 50 sekúnd. Dostaneme sa tam. Poď. Máme 6. Každý rep teraz bude v tabulke dôležitý. 40. 7. 8. 9. 30. 10. Starý, poď. Bojujeme, starý, to poď, ty musíš vyrápať. Poď. Poďme, dajme rýchty dačo. 20. Každý rep dôležitý, poď. Poďme. 15. 12. 10. Áno, bojuj. 14. Vednou repu. Poď. Áno, rep. 5. Poď taký, poď. 3. 2. 1. Môžem
Môžeš čokoľvek. Dobrá, Víťo, pekne si to rozhodoval. Je tam zlepšenie starý.